Stalo sa vám už niekedy, že ste chceli lietať, ale vaše okolie vás presviedčalo o tom, že to nedokážete? Narodili ste sa s krídlami, ale vaše okolie vám tvrdilo, že sú príliš malé na to, aby ste sa udržali vo vzduchu? Áno, stalo sa to už mnohokrát. Uverili ste okoliu. Je tu však nádej, že vaše deti to môžu urobiť inak. Ako ich teda povzbudiť k tomu, aby v seba verili a naplno rozvinuli ten potenciál, ktorý v nich drieme, aj napriek tomu, že okolie ich bude presviedčať o opaku? Milí rodičia, vy ste tí prví, kto v nich potrebuje začať veriť. A zvýšiť svoje šance môžete aj pri čítaní knihy Holub Piero. Holub Piero žije v krdli holubov, ktoré sa živia odpadkami, ktoré nájdu na zemi. V zásade nelietajú, pretože im to bolo zakázané a majú vodcu, ktorého bezhlavo poslúchajú. A ani im nenapadne vybočiť z krdla, pretože sú učení, že bez krdla by neprežili. Až na malého piera, ktorý sa rozhodne, že tento toxický stav pretne. Podarí sa mu to? To sa dozviete v tejto hodnotnej knihe, ktorá je určená hlavne pre deti školského veku, ale zaujme aj dospelých. A predovšetkým je pre tých, ktorí túžia byť slobodní od názorov a presvedčení, ktoré zväzujú.